Vítajte pri našom ďalšom videu. Máme pre vás pripravenú rannú rozcvičku s rajobreakmi. Prvé cvičenie bude opäť krab. Pri druhom cvičení sa trošku viacej zadýchame a ponamáhame. Tentokrát krab bude dvíhať nohy. Poďme sa na to spolu pozrieť. Chlapci, dajte sa do polohy krab. Tak. A teraz pomaly zdvihneme nohu, úplne ju vystreme a pomaličky položíme. Dôležité je, aby ste trup zdvihli hore. Tak a poďme druhú nohu. Pomaly zdvihnúť, vystreť a veľmi pomaly položiť. A opäť ideme. Pravá, vystreme, položíme. Ľavá, vystreme a položíme. Super, perfektne. Toto cvičenie vyzerá jednoducho, ale to teda nie je. Musíte sa dobre sústrediť na správnu polohu tela. Pri cvičení dvihneme pravú nohu 5 krát, ľavú takisto 5 krát a potom si oddychneme. Po oddychu to ešte raz všetko zopakujeme. Druhé cvičenie je o sile, dynamike a trošku sa pri tom aj zadýchame. Pozerajte sa najskôr na mňa, chlapci aj vy, ukážeme si a potom pôjdeme spoločne cvičiť. Pôjdeme do úkroku, drep, výskok hore, dopadneme zase úkrok do druhej strany, drep, výskok. Toto si zopakujeme 10 krát za sebou a pôjdeme to teraz všetci spolu. Takže ideme, ja vás budem povzbudzovať, pozerať sa na vás a chcem, aby ste cvičili. Ideme na to, chlapci, úkrok, poď ku mne, drep, výskok, ideme, drep, tak, perfektne a pracujeme a skúsime trošku zrýchliť, úkrok, poriadny výskok, poď, máme 3, ideme na 4, perfektne, vydržte s nami, ideme 5, super, ideme do úkroku, hlboký drep dole a výskok a zase úkrok, super, perfektne a pracujeme, perfektne, super, hop, hore, ešte, to je ono a ideme poslednú, hore, hop, paráda. Teraz si trošku oddychnite, vydýchame a pôjdeme na ďalšiu sériu. Skúsime 2 alebo 3, to už nechám na vás. Verím, že dnešné ranné cvičenia ste zvládli a dobre ste sa naštartovali na dnešný deň.